Čaute, tu je George. A dnes sa idem s vami porozprávať o poverách. Nejdem sa vysmievať ľuďom, ktorí daným poverám veria. Idem len hovoriť svoj názor na to. Čerpám z ChatGPT, pretože prečo nie? Nechce sa mi to hľadať pol dňa po Googloch. A keď už máme takúto možnosť, tak prečo to nevyužiť? Povera je presvedčenie alebo predstava, ktorá nie je založená na racionálnom myslení, vedeckých dôkazoch alebo logike, ale na tradíciách, strachu, nevedomosti alebo náhode. Ešte je tu podotknuté, že ľudia často veria v povery, pretože sú spojené s dlhoročnými zvykmi, kultúrou alebo osobnými skúsenosťami. Určite sa ti už stalo niekedy, že si niečo spravil? A druhý ťa upovedomil, že to nerob, lebo sa stane toto. Mňa neskutočne povery vytáčajú. A keď som bol menší, samozrejme tiež som veril na nejaké tie povery. Je možné, že dodnes na nejaké verím, ale skôr sa to snažím už eliminovať, pretože beriem to strašne len ako filozofický konštrukt, ktorý je, ako je tu písané, založený na nejakej kultúre dávnej, na niečom, čo bolo v minulosti, a ľudia si to už spájajú aj do súčasnosti a je to veľakrát spojené s náboženstvom. Ja mám na takéto veci trošku iný názor, keďže zaujímam sa o psychológiu, o filozofiu. Čoraz viac to vnímam tak, že ide len fakt o tú hlavu. Že nie je to založené na nejakom väčšom dôkaze, na nejakej štatistike. V tomto som teda viac menej realista. No dobré, ale čo ťa sere, George? Čo ťa sere na týchto poverách? Dal som si nájsť takých 50 najbežnejších, respektíve 50 všeobecných. Normálne ja som si myslel, že sú nejaké 4 povery alebo 5, ale čo tak čítam, tak akože halus. To normálne, aby som za chvíľu sa bal nadýchnuť. Najbežnejšiu poveru, ktorú určite každý z vás už počul, je, že keď prejde čierna mačka cez cestu, že stane sa ti nejaké nešťastie alebo bude niečo zlé. Občas sa mi stane, že vidím čiernu mačku, ktorá prejde cez cestu. Stávalo sa mi to aj keď som chodil do školy, tak som si len tak pomyslel, že no super, dneska píšeme písomku, ale nebol som založený na tom, že Ježiš Maria, prešla čierna mačka cez cestu, bude zle. Beriem tieto povery len tak, že keď sa udejú, tak si len pomyslím, že aha, že je takáto povera, ale nejdem tomu veriť. História o tejto povere siaha do starovekého Egypta, kedy boli mačky uctievané a považované za posvetné. Zase v stredoveku sa verilo, že sa spájajú s čarodenicami, temnými silami, a teda verilo sa tomu, že sa privedie nejaké nešťastie. Keď si to zoberiem tak filozoficky, respektíve realisticky, ako inak má prejsť cez cestu, než len má prejsť cez cestu? Akože mačky nebudú chodiť po chodníkoch, hej. Zober si, že v starovekom Egypte tiež verili na niečo, čo nebolo vedecky podložené, však vtedy veda asi ani nebola, ale zase niečo, čo si len niekto vymyslel a začalo sa to šíriť jedno s druhým. Za to hovorím, že je to viac menej spojené s náboženstvom, lebo ľudia keď veria v niečo nadpozemské, tak sú ochotní si myslieť Boh vie čo. A potom vznikajú takéto povery. Ďalšia taká veľmi známa povera je rozbité zrkadlo. Na toto si inak dávam pozor, ale keby sa mi to stane, tak nebudem nariekať a nebudem teraz 7 rokov nešťastný, lebo hovorí sa, že máš 7 rokov nešťastia. Kokos, nebudem teraz 7 rokov zatrpknutý a smutný. História siaha do starovekého Ríma, kedy sa verilo, že zrkadlo zachytáva časť duše, a ak sa rozbilo, verilo sa, že naruší dušu a priniesie nešťastie. Ľudia, poďme trošku realisticky. Zrkadlo je sklo, hej, je to z nejakého takého materiálu, a stane sa, že ty kokos, sťahujete sa, alebo že uvoľní sa ten šrobík na stene a zrkadlo spadne. Tak sa rozbije, no tak čo, upracem, kúpim nové a čo, mám 7 rokov šťastia zrazu, ne? Ďalšia somarina, ktorá len má vystrašiť ľudí. Inak pripomínam, neviem či to je dokázané, ale akože je to môj taký osobný názor, že kto sa príliš bojí a verí na takéto povery, že fakt ich dodržiava všetky, tak môže to viesť aj k vzniku nejakých porúch, nejakých psychických porúch. Mám jednu poveru, ku ktorej sa vyjadrím o chvíľu, ale teraz si dáme ešte jednu, takú možno menej známu, ale ja už som o nej počul, a to je chodenie pod rebríkom. Vraj to tiež prináša smolu, predstavte si. Táto povera má svoje korene v starovekom Egypte a neskôr v kresťanskej symbolike. Trojuholník tvorený rebríkom a zemou bol považovaný za symbol Svätej Trojice a prejsť cez tento tvar bolo považované za neúctivé. Teraz si predstavíme takého robotníka na stavbe, hej, ktorý proste má ísť podať kýbeľ
s náradím nejakému kolegovi a nie je iná cesta len ísť pod ten rebrík. No tak teraz, chaloško, sorry, no. Budem mať nešťastie, nedám ti to náradie, predlží sa termín otvorenia danej stavby, lebo bohužiaľ, no, je taká povera. A už tu sa objavuje tá kresťanská symbolika, hej, že trojuholník, rebrík. Ja som koľkokrát prešiel pod rebrík a žijem. Proste veľmi, veľmi známa povera a toto je len také, že poviem si, že však okej. Je piatok 13. Keď sme boli na škole, tak sme boli takí, že je piatok 13. A vtedy nás učiteľka úplne vysmievala, že Ježiš, ak to somarina, bebe. A bolo to také, vieš, v ten deň som si len povedal, že je piatok 13. okej. Ale pritom je to len deň v kalendári označený s číslom 13. A tu už premostím na ďalšiu poveru, že 13 je nešťastné číslo. Sice nemám to tu nejako rozpísané, ale hovorí sa to. Zase osmička, tuším, alebo štvorka, teraz asi štvorka skôr, je v Číne považovaná za zlé číslo, lebo neviem čo. Ty kokos, normálne každé číslo zrazu niečo znamená, Ježiši Kriste. Táto povera vznikla z kombinácie dvoch negatívnych asociácií. Piatok, deň, kedy bol Ježiš ukrižovaný, zase kresťanstvo, a číslo 13, ktoré sa považuje za nešťastné kvôli svojej úlohe v rôznych mytológiách a poverách. Čiže hej, mytológie, somariny, bajky, spoja sa dve veci a bam, máš dve najhoršie veci na svete a ešte keď sa to udeje dnešným ľuďom, tak sa idú zblázniť. Nehovorím, môže sa stať, že zrovna v piatok 13. dostaneš papuču na auto, zrovna v piatok 13. rozleješ kávu. Bežné veci, ktoré sa stávajú. Lenže ľudia to prisudzujú tomu, že jo, to za to, že je piatok 13. A keď si to tak odzumujem, tak proste je strašne veľa ľudí zatrpknutých na týchto poverách, riadia sa nimi a sú nimi zaslepnutí. Nie sú akoby uvoľnení. Ďalej je tu taká šťastná povera, hej, že keď máš podkovu, že podkova prináša šťastie, hej, keď nájdeš štvorlístok, tak ti to prinesie šťastie. Čo sa týka podkovy, tak sa verilo, že železo má magické schopnosti a že tvár podkovy dokáže odplašiť zlých duchov. Aha, tak teraz chápem, prečo naši spoluobčania idú po železe. Už tomu rozumiem. No a čo mňa najviac série, ľudia, najviac akože to strašne často sa mi to stáva, akože ak to niekto robí, tak robte si to v pohodičke. Ja len proste mám proti tomu výhrady a pre mňa to absolútne nezmyselné. Je, keď niečo povieš a tým, aby si to nezakrikol, tak zaklopeš na drevo, alebo zaklopeš na niečo. Taká tá známa fráza, že musím si zaklopať. Väčšinou sa to deje, keď daný človek hovorí o sebe chválenkársky, no chválenkársky, keď proste hovorí svoje úspechy, že sa mu darí a podobne, a aby to nezakrikol, tak zaklope na drevo. Proste totálna stupidita. Čo sa týka histórie, tak táto povera siaha do pohanských čias, kedy sa verilo, že duchovia žijú v stromoch a klopanie na drevo bolo spôsobom, ako požiadať o ich ochranu. Keď niekto povie, že kokos, darí sa mi, zarábam dobre, idem čoskoro na dovolenku, kde si to pôjdem užiť, momentálne je môj život dobrý. Niekedy to povie človek pred tým, ako to začne hovoriť, ale väčšinou potom. A proste rýchlo hľadajú drevo, nejaký iný predmet, aby zaklopali, pretože si myslia, že teraz keď to nespravia, tak hneď večer ty kokos príde typek, čo ich príde vysťahovať, exekútor, zrazu príde e-mail, že prepáčte, vaša letenka bola zamietnutá a proste všetko sa to začne sypať, len preto, že si nezaklopal. Proste je to somarina. Však okej, hovorte o sebe dobre, treba o sebe hovoriť dobre, pretože ľudia majú väčšinou tendenciu len šomrať, ohovárať, veľmi málo hovoria o sebe, ale aj o iných dobre. A už keď hovoríš o sebe dobre, tak kokos, neklop, ty vole, somarina. Ale však ako pokojne, rob si to, pre mňa, za mňa, klop si aj celý deň. Ale debilina. A hlavne aj to, že keď niečo máš zakriknúť, mňa to strašne vytáča. Nie je to tým podmienené nejako, ja neviem. Ja neverím na takéto veci, snažím sa akože neveriť, hej, lebo s nejakými vecami mám aj ja ešte problém, ale príde mi to fakt jak stupidita. Čo sa týka týchto vecí, ak by vás zaujímal môj pohľad na osud, alebo na takéto tie veci, že niečo zakrikneš, tak dajte vedieť do komentárov. Sice mohol by som to aj tu spomenúť, ale nechcem moc odbáčať, keďže tu rozprávam o poverách. Takže keď tak dajte vedieť a ja to rád natočím. Teda ja to natočím, ale chcem vidieť váš záujem. Opäť tu spojím dve povery. Jednou z nich je prekrženie prstov. To ti má priniesť vraj šťastie alebo ťa ochraniť pred smolou. Zároveň hovorí sa väčšinou, hej, že veľa šťastia alebo zlom ves. Ja sa nad tým tak zamýšľam, že kokos, prečo sa hovorí zlom ves? A tu mi to krásne napísalo, že pred vystúpením alebo pred nejakým výkonom by si nemal nikomu želať šťastie, teda
nemal by si tým pádom hovoriť veľa šťastia, ale zlom ves. Pretože vraj táto povera pochádza z divadelného prostredia, kedy sa verilo, že želanie šťastia by mohlo mať opačný účinok. Fráza zlom ves je iróniou, ktorá má priniesť šťastie a zase debilina. Debilina. Verilo sa, že šťastie bude mať opačný účinok, ty kokos, tak zrazu je tu vec, ktorá vyvracia to, že Ježiš, budeš mať smol a teraz keď povieš fakt niečo dobré, že veľa šťastia, kokos, dáš to, tak nie, to nehovor, lebo bude nešťastie. Proste ľudia sú strašne divní v tomto, čo dokážu vymyslieť. Ako sú aj také pekné povery, hej, napríklad svetlo na konci tunela, že sviečka pri smrteľnej posteli, je to skôr založené na tej kresťanskej báze. Stále, keď sa nad tým zamyslíš, proste len zapáliš sviečku a that's all, hej, to je všetko. Ale ako má to peknú symboliku, hej, lebo má to pripomínať, že pomáha to duši nájsť cestu na onen svet. Toto je jedna z tých pekných povier, no. Potom je tu povera, že nedávať nôž ako dar. Vraj, keď dáš niekomu nôž ako dar, tak prerušíš priateľstvo alebo vzťah. Vraj to pochádza z kultúru rôznych, kedy sa ostré predmety považili za symboly rozdelenia konfliktu, hej. A že aby sa tejto povere vyhlo, obdarovaný obvykle kúpi nôž symbolickou mincou, čím prerušuje túto negatívnu energiu proste. A čo si povie taký poľovník, čo si povie taký rybár, ty kokos. Ďalšia somarina. Ďalej jedna z tých pekných alebo tých dobrých povier je šťastný štvrtý prst, hej, preto sa dáva prsteň na štvrtý prst. Pretože vraj štvrtý prst je symbolom lásky a vernosti, lebo vraj štvrtý prst má priamy nervový spoj srdca, čiže to už sú také dohady. Je to akože taká fajná povera, že tiež somarina na jednu stranu, ale pohoda. No a ďalšia povera, ktorá mňa strašne prekvapila, je, že pískanie v dome. Koľkokrát si tu ja pískam, ty kokos, len tak, že a vraj to prináša smolu alebo finančné problémy. Akože nie som milionár zrovna, ale zase nie som teraz až tak na tom zle, hej. Takže ďalšia debilina by som povedal. Vraj v Rusku sa verilo, že pískanie v dome môže privolať zlých duchov alebo víly, ktoré môžu spôsobiť nešťastie. Víly, ľudia. Ja doteraz čakám na tie zubkové víly za tie moje štrbavé zuby, čo som raz dal pod vankúš. A hovno mi doniesli doslova. No ako nemal som hovno pod vankúšom, ale nič, akože metafora, hej. Takže debilina ďalšia. Potom ešte väčšia debilina. Ježiši Kriste, to normálne vám aj ukážem. A teraz ľudia, teraz som viete čo spravil. Prináša to nešťastie alebo hádky v dome. Kľúče na stole. Takto, hej? Takto. Keď máš kľúče na stole, nešťastie alebo hádky v dome, bohužiaľ. Vraj to pochádza zo Švédska, kde sa verilo, že nechať kľúče na stole priťahuje zlé duchy. Aha, ChatGPT zle skloňuje, ja že, okej. Okay. Pôvodne to však môže mať aj praktický dôvod, pretože kľúče na stole sa môžu ľahko stratiť alebo byť ukradnuté. Nemal by si mať kľúče na stole, hej, z toho dôvodu, že ti ich môžu šlohnúť. Bežne sa dávajú kľúče na miesto, kde si ich len ľahko vyzdvihneš a ideš. Ešte ďalšia taká blbá povera, že pitie kávy po večeri. Vraj ti to prinesie nespavosť alebo zlý sen. Toto by sa na ne nedal, že to je povera, ale biologicky, vedecky dokázané. Lebo káva má v sebe kofeín a tým pádom samozrejme, že sa ti bude zle spať. Ale to, že budeš mať zlý sen, to sa skôr hovorí o tom, že sa naješ. To neviem, tiež ti nie je povera, že nejedz pred spaním, lebo budeš mať zlé sny. Niečo možno na tom bude, možno je to len nejako biologicky podložené, lebo fakt, keď sa niekedy dobre najem, tak mám debilné sny, ale ako poveru by som to nebral. A dokonca ďalšia povera, hej, to už trošku zachádzame do takých tých horoskopických somarín, že nepresťahovať sa na nový mesiac. Ak náhodou plánujete sťahovať sa, hej, tak neodporúča sa na nový mesiac, hej, pretože v niektorých kultúrach sa verilo, že fázy mesiaca ovplyvňujú rôzne aspekty života, vrátane sťahovania. Nový mesiac sa považuje za nestabilný čas a môže viesť k nešťastiu. To vysvetlíte tým agentom, ktorí proste majú dané termíny a nejak inak to nejde, takže bohužiaľ, no. Nechcem mať smolu, tak sa nepresťahujem, no. Tak budem platiť pokutu. Dáme si takú poslednú poveru, že nejesť z noža. Ľudia moji milí, určite si niekedy natierate chleba Nutellou. A celá je, hej, tak čo spraví bežný človek, decko, hej, oblíže to, nech to neutiera, alebo nech neumýva ten nôž, aby neprišiel o kúsok Nutelly. Ale vraj, to znamená, že sa stanete agresívnym alebo zlomyselným. Viete, koľkokrát ja akože jem z noža, keď si dávam lekvár alebo dačo. Proste to taký nonsens toto, lebo vraj nože boli považované za nebezpečné nástroje a ich použitie pri jedle sa považovalo za symbol násilia alebo neúcty. V niektorých kultúrach sa verí, že takýto akt môže privolať agresivitu. Ako áno, je pravda, že nôž bol možno viac menej nástroj zabíjania v praveku alebo takto, keď mali ostré predmety a keď sa to zrazu stalo príborom, lebo však
povedali si, že actually, dá sa s tým aj naberať dobre, alebo natierať. Povedali, že Ježiš, ty s tým zabíjaš mamu, to teraz akože ideš s tým papať, hej? To... A zrazu vznikla, ako neviem, to si len vymýšľam, neviem, či to ide z praveku, ale to si len myslím, jak to mohlo vzniknúť. Proste somarina, ďalšia somarina, Ježišmaria, už normálne fakt. Alebo ešte taká povera, to som si teraz spomenul, že vstávať pravou nohou, lebo vraj keď staneš ľavou, prináša to smolu, lebo v starovekom Ríme bola ľava strana považovaná za zlovestnú a nešťastnú, čo prispelo k tejto povere. Veľa z vás určite verí v Boha, chodíte do kostola alebo veríte v niečo iné a dáva vám to taký príjemný pocit. Dáva vám to taký, proste máte nejakú istotu a podobne. Tiež som mal tento pocit, keď som bol menší, ale čím viac som bol starší a čím viac som kníh čítal, tak tým viac som začal chápať, že je to akoby len taká bublina. Taká bublina, v ktorej sa človek cíti dobre, nerozmýšľa nad niečím, pretože keďže je v tej bubline, tak si povie, Ježiš, nie, to je, joj, hneď to proste zanevre, pretože Boh by sa mohol nahnevať, musím ísť na spoveď a presne takéto tie veci, ktoré sú v tej danej bubline. A čím som bol starší, tak som sa viac zaujímal o ten život, o tom, čo si ľudia myslia, ako premyšľajú. Nemám to nejako potvrdené, ani to nemám nikde, že napísané, že presne takto to je, je to len moja filozofia. A možno som práve objavil Ameriku, jak by niekto povedal, ale keď v niečo veríš, tak proste máš taký pocit istoty, že nie, tam niečo ťa chráni, tam niečo je s tebou. A preto ľudia stále akoby hľadajú nejaké výhovorky a prisudzujú dané veci niekomu alebo niečomu, aby stále boli v pohode. Zober si, že keď sa niečo stane, aby sa ľudia viac netrápili, povedia, že takto malo byť, to bol osud, takto pán chcel a tieto veci. Pretože zober si, keby ničomu neveríš, ťa to môže stále srať. A stále by si nad tým rozmýšľal, hľadal by si podstatu, prečo, hento, tamto. Ale aby si to nejako neriešil, tak si povieš tieto veci a si akoby v cajku. A to som už inak dosť odbočil, ale aj tuto siahajú tie korene tých povier, že prečo vlastne tie poviery existujú. Takže dámy a páni, je tých povier ešte strašne veľa, keby chcete, dajte vedieť do komentárov, dáme si druhú časť. Fakt som sa chcel len trošku vyrozprávať o tom, aké debiliny sú a akým debilinám ľudia veria. Zase hovorím, ak tomu veríš, ver si, je to len môj názor. Sú to podľa mňa len veci, ktoré zbytočne ľudí zaťažujú, zbytočne ľudí strašia. Človek potom nie je slobodný, čo sa týka mysle. Dajte mi vy vedieť do komentárov, ktorú poveru najčastejšie používate alebo poznáte vy, respektíve ktorú poveru nenávidíte, ak ste na tej istej strane ako ja. Veľmi rád s vami podiskutujem a budem sa na vás tešiť pri nejakom ďalšom videu. A vidíš, vlastne dám si tie kľúče dole, lebo bude nešťastie, takže som safe, I suppose. Majte pekný dníček, žite slobodne, bez povier.